Ak si nevidel duel a chceš si ho pozrieť zo záznamu, tak toto video ešte pozeraj. Máme po prvých dvoch kolách veľmi to bolo napínavé, lebo najprv vyhrával jeden, potom druhý, potom sa zase otočilo. Asi 3 alebo 4 krát sa to otočilo. Zatiaľ po druhom kole prehráva Juri. Nie je oveľa, ide iba na tretie. Držíme palce. Tretie kolo pred nami. Mário hneď má 350 eur plus. Takto ste hrali, čo sa týka momentu grafu. Prelievalo sa to hore-dole a potom to zobral do svojich rúk Juraj a naozaj navýšil výrazným spôsobom ten náskok, ale Dušan išiel podľa seba. Dobre urobil, 2x350, výrazne sa priblížil, to znamená, že vyhral určite Juraj, ale s náskokom len 40 eur nakoniec. A tam to bol naozaj výrazný náskok. Takže Dušan 19 správnych, 7 nesprávnych, 760 eur a Juraj 800 eur, 20 správnych, 8 nesprávnych. Krásny súbor. Nádherný, Juraj víťazne, ale ako som spomínal, 40 eurový náskok si berie do tej odvety. Čo na to, fanúšikovia? No, prvé máme za sebou Juri, pocity? Dobre, ideme. Tak som vyhral, tak dobre, ale ešte uvidím, to je iba polovička. Treba. No, tak už niečo som zarobil, šťastie. Prázdno nejde sa domov. Správne sa nejde, ale toto je iba prvé vyhrání. Nevadí. Niekedy z kapsy vyhrání. Ale aspoň, aj keď hocičo už nebude nula. No, nebude nula. Okay. Jak včera bola len 101. No, suchá. No, takže A dneska hra, už... a hra bola ešte. Áno, takže kašľať na 100, radšej 800 a radšej celkové víťazstvo. Držíme palce. No, poďme do toho. Mene A stovka. Čakám, áno. Je tam. Kam ju chce mať? Prvé dve kola za nami z odvety. Ideme do tretieho. No, v tomto prípade Juraj stráca na Dušana 180 eur, čo je celkom hrateľný, lebo napríklad včera sa aj dneska vlastne sa dobehli väčšie rozdiely, takže uvidíme. Z druhého kola si preniesol nejakých, či vlastne z toho prvého kola si preniesol Juraj to vyhral nejakých 70 eur, takže držíme palce, nech to teraz vyjde, nech sadnú otázky lepšie a odídeme z úsmevom dneska, ale tak každopádne aspoň niečo drobné má zarobené, nejakých 900 eur. Určite miesto by potešilo viac, umiestnenie by potešilo viac jak peniaze. Takže uvidíme, ale každopádne už domov z prázdnou nejde, takže to je super. Držíme palce aj my. Záznam beží, Odry, nech sa páči. 10 tém, 10 otázok. Témy si vyberajú jeden pre druhého, ale však poznáte, poďme sa pozrieť, aké sú tie témy tretieho kola. Symfónie, polostrovy, nástroje a náradie, Slovenské národné divadlo, pojmy z fyziky, Anton Zrholec, slovné hračky, nákladné automobily, slovenskí športovci na zimných olympijských hrách a Nobelová cena za literatúru. A máme to doma. Kto je tu tretí? Kto je tu tretí? Aké sú pocity? Výborné. Som sa bál, že dopadnem ako naši hokejisti, bez medaily. Nakoniec po vlajnejšej striebornej, teraz je bronzová, takže mám motiváciu na ďalší rok skúsiť aj zlato. A všetky tri budú v zbierke pekne. Super. Naozaj, počuješ, mňa vytriasala zima celý čas. Toto bolo brutál. No, tak musel som zariskovať. Ale takticky. Fajnovo, takticky tiež. Mal som aj tú výhodu, že som tú poslednú otázku od tej témy si nechal pre seba. To je tá výhoda toho prvého, že? Ale super. Gratulujem. Ďakujem. Toto je najúžšie, čo si?
začiatku Juraja, hej? Takže Dušan Kamula má na svojom konte už druhú zemiakovú medailu v histórii duelu šampiónov. Ďakujeme vám veľmi pekne opäť za priazeň, ktorú ste venovali múdrym a rozhľadeným ľuďom. Dúfam, že ste sa s nami dobre zabávali a nenechajte si ujsť určite ani finále duelu šampiónov už na budúci týždeň. Dovidenia. Paráda. Blahoželám, perfektný výkon. Dušan, super. Nevyšlo to teraz, vidíte to na budúce. Ďakujem pekne.